Po vytvrdnutí základnej vrstvy vzniknutý výpotok z nechta nezotierame. Začneme nanášať farebný gel lak. Ten nanášame rovnako ako klasický lak, pričom si dávame pozor, aby nezatikol až na kožičku. Ak je aplikovaný na celom nechte, necháme ho vytvrdnúť v UV lampe. Aj keď je gel lak dobre pigmentovaný, nanášame ho minimálne v dvoch vrstvách. Za každou nanesenou vrstvou vkladáme nechty do lampy.